Pani Ružena si už vytrpela svoje. Karol bije mňa a aj moje deti. Ale od násilníckého manžela... Ja som ti nikdy ani láska neskrivil. Nemá pokoj ani po rozvode. Bola aj u nás polícia, ale povedali, že nemajú žiadne dôkazy, nemajú čo riešiť. Súdna sieň. Dnes o 18.05 na Wow.